ja som Alex a ja vás vítam môjho ďalšieho dielu, už 4. dielu z demoviek a dneska nás čaká Assassin's Creed, jak sa to volá, Liberation HD. Dobre, tak ideme na to. Takže sme tu a ideme hrať. Je to v demo, séria demovky, ako vždycky. A je to so mnou aj môj brata. Takže ideme. Čo sa to bude načítať? Chvíľku. Tak, áno. Zajtra si natočím aj Minecraft. Ne. A určite natočím na dovolenke v Chorvátsku niečo. Takže je to fakt pekná hra toto. Xbox mi bude chýbat. Xbox si tam nemôžeme brať. No, výborne. Takže ideme. Nerob, Dominik. Výborne. To bude hodne dlho načítané, takže vám to včíl preruším. Tak, sme tu. Výborne. My hrajeme za túto babu. Takže najprv sa pôjdeme tuto prezliecť. Ako tam vlezeme bečkem. Tak, výborne. A dáme si tuto. Aha, bez domovku. Ticho. No. Výborne. Tu máme hafana, pohľadkáme. B. Dota. Ahoj. Dobre. No nic. Neviem, či ich budeme zabíjať. Ešte som tam vlezel. Ide B. A, teraz. No výborne. Ideme. Keď tak niektorých zabijeme. Nádhera. Takže. Prvý by to bol, ktorý? Hanna. Ne. Počkaj, ten zašiel za roh. Ale čo je banda v skupine? Banda. Ja som zabil týchto dvoch. Kus. Čo sa mi nechce? Tak. Vylezeme sem hore. Skočiť do sena? Zas ten. Lama. Co nevyleze? Tu. Lama. Tako mi nehovorte, že až tady. No, vidíš, čo to ide. Však tam je rebrík. Nutý, ale. Kus. Hode. No, výborne. Ešte hore. Tak, Skoč do sena. Výborne. Tak, dáme B. Trošku sem. Výborne. A B. Synchronne. Nádhera. Takže. Vůbec ty se tím. Mám čipsík. Chtěl to zabít? Uvidíš. Vymen si to. Utěk. Teraz je stará. Prehráli sme. No nevadí. Mal si to vymeniť. To nevadí. Ideme ďalej. Koľko točíme? 5 minút? OK. Vymen si to. Ako? Vymen si rezáky.
Dobre. Ďakujem. Čo môžeme ísť? Go to nice. Musí. Ale bojím toho. Čo ne? Na to sa do nich rozhľadnúť. Ja som to raz spravil. A ja Úplne som- celé. A ja? Aj som vyhral. Bobby, Proč? preto. Ešte jedného! Už ne. Prečo? Mal si dať ešte jedného. Mhm. Pre vás je to ešte failové, ale no čo už. Takže vylezieme sem hore. Vylezaj. Vylezaj. Pre vás je to včera úplne o ničem, Proč? pretože to nejak lamím. Ty si to mala mať. Ukradni ho. Dobrý. Jak sa zabíja? X. Ale nemáš to. Ale nemáš rezák. Nevadí. Ho mám. On žije. Kradneme ho. Shit. Nemusíš ho zabiť z nožičkou. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, dajte like, koment, odber, ľúči sa s vami tento tu, Au! sorry, a ja, takže čaute. Ničo.